Začneme so single leg stretch. Chytím si nohy za členky. Pekne spolu sú tie nožičky, áno. Priťahujem stehna na hrudník a teraz jednu ruku pustím a chytím tú druhú nožičku za koleno. Toto je, že výdych, prepnutá špička. A vymeníme druhú, že výdych. Zvonka chytám tú nohu za členok a z vrchu za koleno priťahne silno na hrudník a výdych. A výdych a teraz pomaly klesám, idem nižšie. A nižšie. A nižšie. A nižšie. Keď dvihneš tú spodnú nohu zase teraz hore, tak je to ľahšie. Áno, dvihni kľudne tú nožičku hore. Ale lopatky sú nad zemou. A poď výdych. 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 Ešte raz. Dokončím. A priťahnem. A uvoľním. Keď to chcem uvoľniť na tom chrbáte zase. Pety spolu, špičky od seba a ťahám tie stehna na hrudník. Tlačím chrbátik do podložky s nádychom. Tlačím ten chrbát do podložky a s výdychom priťahuj stehna na hrudník. Nádych, zatlač chrbát do podložky. Výdych, ťaháš stehna na hrudník. Ešte jeden nádych, výdych, naťahuj, naťahuj, naťahuj. Teraz spojím nohy, spojím stehna, spojím špičky, chytím nohy za nárty alebo za členky a vyrolujem sa hore, že nádych. Pety na zadku, špičky k zemi. Pety na zadku, špičky k zemi, lopatky sú od zeme hore a s nádychom chrbát do zeme, vyťahujem ruky, vyťahujem nohy a výdych pritiahni. Nádych a výdych. Nádych. Pritiahni pevne tie nohy, výdych. Nádych a výdych. Čím sú nohy nižšie, tým je to ťažšie. Áno, idem tam, kde to udržím. Brúško vnútri, chrbát na zemi. A ešte. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ešte dva a výdych pritiahni. Ešte raz a výdych pritiahni. A uvoľním. A predýcham. Znova pety spolu, špičky od seba. Nádych, chrbát tlačíš do zeme. Výdych, stehna priťahuješ na hrudník. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych ešte raz. Nádych. A výdych. Teraz ideme do kríža. Nožičky pravý uhol. Aby tu bol pravý uhol v tom bedrovom klbe. Aby bol pravý uhol aj v kolienku. Prepnuté špičky. Ruky za hlavu. Zavreté rebra, vtiahnuté brucho. Vyrolujem hore nádych a s výdychom jeden lakeť na zem, druhý lakeť ťahám ku kolenu a vrátim sa späť. A výdych druhá strana. Vytočím a vrátim sa späť. Vytočím a vrátim sa späť. Poď. Výdych a vráť. Výdych a vráť. Výdych a vráť. Ostaneš tu, ostaneš na tejto strane. Ruku prilepím na zem, lakeť ťahám hore a vrátim späť. Iba jedna strana. Výdych a vráť. Výdych a vráť. Výdych. Vždy, keď idem hore, pozriem sa na nechty. Pozriem sa na nechty a vrátim. Pozri sa na tie nechty a vráť. Ešte raz sa pozriem, vrátim a vymením ruku. Ruka za hlavu, druhá na zem a ideme. Do strany a vrátiš. Do strany a vrátim. Nohy sa mi nehýbu, iba dvíham lopatku a vrátim. Dvíham lopatku a vrátim. Ešte dva a vráť. Ešte raz a vráť a pritiahnem. Predýcham. Ťahám stehna na hrudník. Chrbát do zeme tlačím, veľký nádych, zatlač chrbát. Výdych, priťahuj stehna na hrudník. Nádych, tlačíš chrbát do zeme. Výdych, ťaháš stehna na hrudník. Nádych a s ďalším výdychom sa iba vyroluješ pomalinky, chytíš stehna, vyroluj sa hore. Hore, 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 lakte hore. Otvorený hrudník a ideme pomalinky, gulaty. Nádych
a výdych, rovný chrbát, gulaty, nádych a výdych, rovný chrbát, gulaty, nádych a rovný výdych. Ešte dva, gulaty, nádych a rovný výdych. Ešte raz, gulaty, nádych, rovný výdych, položím na zem. Vystriem, otvorím hrudník, spine stretch. Vyťahnem sa do výšky, nádych, vyťahni hore. Výdych, veľký gulatý, naťahujem, nadýchnem sa a s výdychom sa vyrolujem do rovného chrbátika. A zase, nádych, výdych, gulatý, naťahujem ten chrbát, vťahám sa akoby cez veľkú loptu, tu sa nadýchnem a s výdychom sa vrátim späť ešte dvakrát. Nádych, hore, výdych, ťahaj, veľký gulatý, nadýchnem sa a vrátim sa späť ešte raz, nádych a výdych, gulatý, ťahaj, tu sa nadýchnem, vrátim sa späť, ruky dám za seba, prepnem špičky a ideme hore, nádych, hore, sťahujem stehná, lítka, všetko k sebe a výdych, vrátim. Keď je to ťažké, pamätáme si, môže mať pokrčené kolienka, áno, že ideme hore a vrátim späť. Ale kto vládze, ide s výstretými, hore, nádych a vrátim výdych. Hore, nádych a vrátim, pekne plynulo, áno, idem. Plynulo hore, plynulo dole, ostaneme hore a skús potiahnuť jednu, stále tam držíš, potiahneš druhú, stále tam držíš a zídeš dole. A ideme hore, pritiahni a vráť. Pritiahni a vrátiš dole s výdychom. Ešte raz, hore. Nádych. Pritiahni, vráť. Pritiahni, vráť, zídeš dole. A natiahnem sa pekne dopredu. Chytím nožičky, kde dočiahnem. A gulatý chrbát pritiahnem. Uvoľním krk, uvoľním ramena. Rolujem sa pomaly hore. A spájam chodidla znova. Otvorím pekne chodidla, otvorím kolienka. Chodidlami tlačím do seba. Áno, zase. Chodidlami tlačím do seba. Kolenami tlačíš do zeme. Môžem sa chytiť a vyťahujem sa hore do výšky. Vtiahnuté brucho, podsadená panva, vyťahuješ sa hore. Kolenami tlačíš do zeme. Tlač. Veľký nádych a veľký výdych. Podsadená panva, vtiahnuté brúško.